Vítajte pri sledovaní relácie Veci verejné. Rádio. To, čo nás sprevádza počas dňa, keď sme v aute, môžeme ho počúvať, keď sme napríklad v kuchyni alebo vo obývačke. Moderátori často nevieme ani kto sú, aké majú tváre, aké majú životy. V Prešove je ich mnoho. Dovolte mi privítať našich dnešných hostí Matúša Vencúrika a taktiež Martinu Chabadovú. Matúš Vencúrik alias Venco študoval na katedre fyziky a katedre techniky a digitálnych kompetencií. Dnes už 29-ročný fyzik začal svoju mediálnu kariéru v Rádiu Východ, kde pracoval od roku 2002. O 4 roky neskôr ste jeho hlas mohli počuť z Rádia Kiss. Voľný čas trávi s foťákom na oku a s manželkou po boku. Ak si raz nájde 18 dní voľná pokope, vydá sa na cestu vlakom Transsibírskou magistrálou. Vystihuje ho slovo dochvíľnosť. Ako sám hovorí, vždy čaká do poslednej chvíle a potom nestíha. Len 23-ročná Martina Chabadová je študentkou 5. ročníka masmediálnych štúdií na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. S mikrofónom prišla prvýkrát do kontaktu v Rádiu Kiss, kde pracovala od roku 2008 ako moderátorka. Jej hlas sa z éteru nestratil, dnes je ho však počuť na vlnách Rádia Z. Vo voľnom čase hlavne športuje, hrá hádzanú a tenis, popri ktorých si však nájde čas aj na svojich 2 psov. Hovorí o sebe, že niekedy je až príliš hyperaktívna a v živote nedokáže oddychovať. Vy dvaja ste absolventmi Prešovskej univerzity. Čo vám škola dala? Fúha. Tak čo sa týka štúdia na škole, určite som sa stretla s predmetmi, ktorí mi niečo dali. Pre mňa boli najdôležitejšie fonetika, fonológia a tiež asi ortoepia, ortografia. Áno. Ty si vyštudovala masmediálne štúdia, čo by bolo asi dobre spomenúť. Ešte študujem a samozrejme sú tam predmety, na ktoré nerada spomínam, napríklad morfológia, ale určite nejaké tie vedomosti som získala v škole, ale základ je prax. Matúš, a ty čo si vyštudoval? Ja som absolútne nemediálny, čo sa týka Prešovskej univerzity, ja som fyzik. Fyzik? Ale zase univerzite vďačím za to, že som mohol pracovať 5 rokov, dokonca 6 rokov v internátnom rádiu, takže mne hlavne dala tú skúsenosť z internátneho rádia. Pýtam sa aj preto, lebo ma veľmi zaujíma, že pri práci moderátora, či vôbec sú potrebné nejaké vedomosti, znalosti, alebo je to skôr tá forma, mikrofonický hlas, rýchle reakcie? No, v prvom rade by mal mať moderátor všeobecný prehľad o všetkom, čo sa deje. A potom sú to predispozície, ktoré by teda mal spĺňať, avšak stane sa na Slovensku dosť často, že ich asi ani nespĺňa. Ono v takých tých regionálnych médiách väčšinou to takto býva, že tam nie sú až takí tí moderátori, ktorí majú všetky tie predispozície, ako bolo spomínané, absolútne top, ale sú tam hlavne ľudia, ktorí chcú pracovať a sú to ľudia, ktorí samozrejme musia mať ten všeobecný prehľad, ale mám taký pocit, že to moderovanie svojím spôsobom sa dá naučiť. Nemusí to byť nejaký až taký, ako sa hovorí, že talent, nejaký extra, ale dá sa to naučiť. Teda je to v podstate kreatívna práca, ale tou praxou sa to dá. Tá kreativita je dôležitá a dá sa to naučiť. Čo vôbec obnáša práca moderátora, respektíve keď pracujete v rozhlasovom médiu, čo všetko to obnáša ako prípravu, možno aké vzdelávanie alebo skúsenosti? Čítali ste si nejaké texty doma predtým, než ste začínali? Ako vyzerali vôbec tie vaše začiatky? Vždy to je o dobrej príprave. A aj tá najlepšia improvizácia musí byť pripravenou improvizáciou a v rádiu to nesmie byť poznať. A mnohí si myslia, že tá práca toho moderátora sú tie 3 alebo 4 vysielacie hodiny, ale vôbec to nie je tak. Ten moderátor je veľakrát v tom rádiu možno 3-4 hodiny ešte pred tým vysielaním a veľakrát zostáva aj po vysielaní, aby si prichystal ďalšie vysielanie. Takže veľakrát to je tak, že možno 8 aj viac hodín moderátor pracuje a ten výstup z toho sú tie 4 hodinky. Toto s tou improvizáciou sme my počúvali na každej porade moderátorov. Takže sme opäť späť. Áno, je to pravda. Treba si pripraviť každý jeden vstup a všetko, o čom chce moderátor hovoriť. S tým svojím prejavom musí presvedčiť poslucháča, že o tom, o čom hovorí, sám tomu rozumie. Na druhej strane je to veľmi kreatívna práca. Je tam veľa hudby. V každom rádiu, pomerne teda, ktoré nie je nejak žánrovo jednotne formátované. Teda keď je plnoformátové, je zvyčajne hudobné. Aký má vzťah moderátor k hudbe? Ja keď som začínala v rádiu, to boli ťažké časy, lebo absolútne som nepoznala tú takú diskofíliu, ktorú hrá rádio. A zrazu som prišla na spevákov, ako je napríklad Amy McDonald, alebo ako sa volajú, alebo Rihanna a tak ďalej. Absolútne som to nepoznala. Teraz v súčasnosti príjem na diskotéku a zrazu ja poznám celý playlist, čo je pre mňa úžasné.
To je výborné zistenie. Moderátor ako taký nemusí mať nejaký extra šialený prehľad o tých všetkých tých novinkách, ale taký základný by naozaj sa odporúčal, ho by mal a nemusí mať ani nejak extra zvlášť rád tú hudbu, ktorá ide v tom rádiu, pretože aj celé to vysielanie, aj tá hudba nie je o tom, čo má rád moderátor, ale o tom, čo chce počuť poslucháč. Čiže počas mojej práce v rádiu sme veľakrát hrali takú hudbu, ktorú ja som si aj stíšil v rádiu, v štúdiu a keď končila tá pesnička, sa to pustil, mixol som ďalšiu skladbu a bolo. Čiže... Nie je to potom klamlivé, keď ten moderátor tvrdí, že aká perfektná hudba je jasné, práve v tejto chvíli? Jasné, že je. Aj toto sme boli učení, vždy všetko, čo hráme, je skvelá muzika. Ale tým ľuďom sa to páči, zase je to mainstream a to sa ľuďom jednoducho páči, majú to radi. Rádia podliehajú formátovaniu a formátu, majú pripravenú svoju štruktúru, v akých frekvenciách musia byť vstupy, aké tieto vstupy musia byť. Ako to na vás pôsobí? Je to jednoduché pre človeka zžiť sa s týmto formátom? Zo začiatku je to ťažké. Nie každé rádio je takýmto spôsobom formátované, nie každé rádio má takéto obmedzenia, že teraz ide skladba, teraz vstup, teraz 2 skladby, potom vstup. Keď človek príde z rádia, ktoré to nemalo a príde do rádia, ktoré to má, dá to trošku práce sa tomu nejak prispôsobiť, ale potom po čase, čo ja viem, po roku, po 2 už to je nejak tak v hlave automatika, že už to nejak nevnímam, že má nejaký ten hot clock sa to nazýva, že ma to niečo skľučuje, že túto teraz musím rozprávať a tu nesmiem. Už to nejak tak v podvedomí je. Keďže my sme bývali kolegovia z Rádia Kiss, takže všetko to, čo som sa ja učila, ma vlastne učilo on, dá sa povedať. Bol to nadriadený, áno, teraz sa preto na ňa usmievame. Ďakujem. Ale myslím si, že začiatky sú vždy ťažké, najmä ak príde človek. Ja som prišla tak do Rádia Kiss, že som nič nevedela. Bolo to prvé rádio a musela som sa učiť všetky triebečka, všetko úplne od začiatku naspamäť, dá sa povedať, pretože tie vstupy zo začiatku je ťažké povedať vôbec majte pekný večer s Kissom. Je to ťažké. Ale fakt po tých rokoch sa človek naučí a potom niekedy aspoň ja mám teda pocit, že rozprávam až priveľmi, ako teraz. Na druhej strane teda tie vaše začiatky boli niekým koordinované. Teba kto koordinoval, Matúš? Mňa koordinoval vtedajší šéf a programový riaditeľ a koordinovali ľudia, ktorí chodili s nami robiť tzv. TR-checky. To sú veci, ktoré sú odpočuté z éteru. Príde nejaký človek, napočúva si vysielanie, sadne si moderátor k nemu a teraz preberá, prečo si to povedal takto a prečo si sa tuto nadýchol a nie tam a toto čo bola za veta. A potom takýmto spôsobom sa človek vlastne trošku dostáva tú spätnú väzbu nielen od poslucháčov a doma od rodiny, že bol si super, ale konečne niekto príde a povie, že zlatý môj, tak sa to nerobí. Teda dobrá je asi tá negatívna kritika, pretože môže vás posunúť ďalej, najmä keď je relevantná, teda je na mieste. Na druhej strane, možno, že ste sa stretli naozaj s veľmi negatívnou kritikou, keď sa vám stali nejaké veľmi zlé chyby. Čo najhoršie sa vám stalo vo vašom vysielaní? Ja neviem, mňa napadá skôr kolegyňa, ktorej prestalo fungovať vysielanie na 3 hodiny. Dodnes nevieme, čo sa stalo, ale volala mi, že niečo sa deje, vieš čo, normálne ticho v rádiu, technici okolo mňa, ale nevieme, čo sa stalo. Teda asi najhoršie pre rádio môže byť, keď je ticho a keď je dlhodobo ticho. Asi hej. To je kruté. Už v rádiu kruté sú 3 sekundy ticha, to už je neúnosné niečo, to trhá uši. A to najhoršie, čo sa mne stalo, samozrejme tie tichá boli, výpadky a tak ďalej, ale úplne prvé vysielanie moje bolo také, že vlastne som nechal zapnutý mikrofón vtedy, keď už mal byť vypnutý a odzneli nejaké slová, ktoré odznieť nemali. Šťastie, že to bolo po polnoci a rýchlo kolegovia dobehli, všetko mi tam povypínali, tak som im pekne poďakoval a vysielal som pekne do rana. Naozaj nie je jednoduché pre človeka komunikovať, keď má trému, keď nie je zvyknutý na ten svoj stereotyp, na tú svoju identitu, ktorú do toho vkladá. Ako vy ste búrali vôbec stresy? Ako ste s tým pracovali? A mali ste vôbec stres? Aspoň na tom začiatku? Stres je a podľa mňa stres je vždy, len už nie je taký, aký bol na začiatku. Aspoň ja teraz mám osobne taký pocit, že keď vysielam, cítim sa ako v obývačke, čo je veľmi príjemné. Ale zase na druhej strane, keď spravím taký vstup, ktorý sa žiaľ nevydarí, tak som späť, no. Ale neviem, človek sa si naučí, asi je to praxou, myslím si. Tie reakcie sú teda pomerne rýchle. Keď človek niečo urobí, tak rádio je rýchle médium, teda aj tie spätné väzby sú rýchle. Ide človek naživo, niekedy pustí takú vec do éteru, že keby to sa stalo ešte raz, že môže ísť ešte raz ten vstup, tak veľa vecí. A v rámci toho stresu potom asi to blokuje aj človeka.
Trošku áno, ale ten stres je potrebný vždy, lebo stres znamená, že mám nejakú zodpovednosť. A keď viem, že ma počúva niekoľko 100 alebo 1000 poslucháčov a teraz viem, že musím to povedať tak a tak jasné, že je na mieste trošku ten stres, aby to dopadlo dobre. A mnohí sú prekvapení z toho, že v rádiu sa vysiela naživo. Raz prišli spolužiaci, kolegovia zo školy na exkurziu do rádia a boli všetci úplne z toho vyjavení, že to vy všetko idete naživo. Tak nechápali, že koľko stresu s tým môže byť a stresy sú väčšine, keď sa nestíha termín, keď sa nestíha dodať reportáž, že pribehne kolega redaktor s papierom v ruke počas vstupu, ktorý čítam a to mám do toho zakomponovať, alebo sa čokoľvek stane v tom vysielaní, vždy je to naživo a vždy to človek musí veľmi rýchlo vyriešiť, aby ten posluchač čo najmenej to spoznal. Aj o tom je práca v rádiu, že je veľmi rýchla, veľmi aktuálna. Vy ste si vysielali sami, čo sa týka mixažného pultu, robili ste one-man show? Áno, za každým to bolo tak a hlavne tie malé rádia, podľa mňa je to aj dosť o financiách a šetrí to vlastne, nie sú tam dvaja ľudia, je tam jeden a ten program nie je natoľko náročný, aby sa nedal odvysielať jedným človekom aj odmoderovať zároveň. V tých veľkých rádiách, beriem, je zrejme potrebné tam mať možno 2 ľudí, nie vo všetkých je to tak, ale dá sa to aj jedným človekom. Čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí by chceli sa dostať do rádia? Hovorí sa, že rozhlasové vysielanie je návykové, je to pravda? Je, určite áno. Čo by ste odporúčili práve takým ľuďom, ktorí by si chceli takýto návyk získať? Snažiť sa pozerať na to rádio z takej tej inej strany, pretože keď človek počúva rádio ako príposluchové médium, je to niečo úplne iné, ako keď v ňom pracuje. A pracovať na sebe. Vymýšľať si vstupy, snažiť sa veľa rozprávať. Ja som mala na začiatku také, že povedz mi niečo o tomto kvete. 2 vety o tomto kvete. Sa pozerám, ono je to ťažké povedať 2 vety, keď ten kvet je zelený a je pekný, no ale na začiatku je to ťažké. Veľmi dobrá škola pre budúceho moderátora sú práve tie internátne rádia. To si veľakrát profesionálne rádia cenia viac ako vzdelanie nejakého masmediálneho smeru. Aj keď určite to nie je na škodu, aj to vzdelanie, veľakrát to aj to niečo dá, ale prax v takých tých internátnych rádiách a internátnych televíziách dá podľa mňa o dosť viac. Ďakujem Martine Chabadovej a taktiež Matúšovi Vencúrikovi. Nech sa vám darí a verím, že sa stretneme spoločne možno v nejakom veľkom médiu a každopádne vám prajem veľa šťastia do vašej budúcnosti. Ďakujeme. Ďakujeme. V našej téme budeme pokračovať.